označia. Aby ich vystrašili. Aby ich vystrašili. Makrv, nech zostane, tu sa prihlási. Zakrčbu. Kubo! Zakrčbu samo. Á, dobre. Zakrčbu nech mu. Kubo! Pekne, tak nech sa ti zadarí, oddychnú si. Zakrč, poriadne. Počúvaj, som si to myslel. Á, však to myslíš, ja víš, čo si to mal. Kubo! Počúvaj, do tie šúte na to vždycky musím čakať pred titovkom. To idú, prehľadu. Dobre, výborné samo. Veteli, dobrý na to. Hovorím, a je, teraz čo je? Čo poviem Pálkovi Miženkovi? Áno, áno. Počúvajte. Lebo hovoril mi Dušan Lutalo, že tam hral za ten kohol. Ten tam, čo to má na starosti, sviečka tam na našej ulici, ešte na Andrej. Ja som si ani nevšimol, ho, rozumie, že hral. Pozeraj, gól máme. No, Boro. Počúvaj, tam je 7 hráčov hralo na 40 rokov. Ja som to uvedal. To sme uvedali, ne? Ja som tu kúkal, kde si to kúkal, kde ja som mal rozkrytal. Tam boli sme traja hráči, čo mali po 30 rokov. Všetko boli na 40 rokov. Ja som sa pozoroval, že títo mladí hráči, ten 40 ročí sa otočil dvakrát okolo neúplne rýchlejšie a títo mladí. Dáme gól, skoro. Rýchlejšie a títo mladí. To bolo aj možné. Nebolo možné. A zase, pozri, ľahká lopta a odstupný lopta na 3 metrov. Ale Ja to pozvolím. Tu si mámo.
Ovo je Bele Rade. Ti ste boli. Ovo je brat, vidiš? O, pekne. Jedan tam se ne mogu više. Zadnjika? Ali,
Ty mi nastaviš také číslo. Pojďme spolu. No pojďme spolu. To jsou ve stránky. Keď spolu na to 20. Hej! Jak jediné v okolce jsem si schoval. Marek, výborně, Marek. Dobrá robota, ideme ďalej, poď! A opri do toho, nemôžete ho tlačiť. Keď mi mali povednejšiu, do obeda sa hali karty u Vojta Hrabáka. Ja vám to vysvetlím, škoda výsledku, ale samo je to rýchlejšie. Ja som aj cítkový, ale preskočím tu na tarde. Poď, páli výšie, poď, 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 nestrašte, to ste zoberali Jožovi, keď to ešte. Vedováčka Dominika, hostia sa ujímajú vedenia Autodrom hra číslo 29 Martin Klub. Karl Weinery, P. Marinovo, 0. Áno, áno, sme ťa spotili. Yes.
Ja, ali mi je nekje. Ja, ali mi je nekje. Ja, ali mi je nekje.
No. No! Ano, ale ako súčasť s rovnováhou.
Dobre. Teraz sa občerstvili, tak teraz to príde. Ne, tak si dajú mi ten čas. Asi ženka by to bola veľa. Ale neriešme to s nami, dobre, aby sa nestarajte do nás. Môžeme mať pripomienky. Na čo provokujete, pani? Ahoj, Tejsko. Čau. Ale si zapisuj, a nech nám dá pokoj. Ale ty sa slušia. Však sme dvaja, tak My sme sa dobili kúpať, babka hovorí, že niekto išiel na fotbal. Ne, neviem. To je Ivan, akože robí to. Kamarádov, kúpačku musím zavesiť ja. Auto môžem len dole, a to je kolo. Tam ja som, tak keď tam nie, to všetko len jede. Ale môžem sedieť a pí. Poj, vieš čo, ty podáš babke, ne, ty.
Tréner povedal, že skončí to nové pravidlo. Ale on potom proti nám nepriamy. Náš to prekopol, on zlý zapiskal z výhoho ruku a nepriamy to proti vás. Ale za čo? Čo je to nebude? Ja som rád, že... Paulu začína takto skoro? Jo, Paulu alebo potom bol tam, že bol na Paulu, že to trošku a no Marek zabával, že to videl. To vyprával. Dobre. Dopezlivo. Ale tu buď teraz. Vajno, vypeláme trochu, poďme do nich! Kde si sadnúť sem? Teušom. Vajno, do toho! Maťo! Vítaj si loptu! Vítaj si loptu! Čisto! Lebo keby sa on trafila tak nejak nešťastne, by ťa mohla trafiť na to. To je pravdu, jak si dáš ruku? Dobre, super. Vítaj si na strelu! Pome Vajnovi, pome do toho! Podište to! Iď mu ku čiare pre loptu! Nie, to už to je. Kde je to počera?
Podom tej lavičky! Poď si sem sadnúť. No, ja som bol... 20 minút skončí polčas, potom pôjdeme, dobre? Vydržíš pilosku? Tak poď si sem sadnúť zatiaľ, obudujeme. Ale vidí. Prešlap ma. Desina a skoro. Perko. Kebino. Čo? Keby nezabrel oči, tak to trepí. Možná.
Asi nemá. Alebo jiné, ale otvorené. Alebo je moc cura, alebo je moc otvorené. Ano. Alebo jim má moc vypulené. A vy jste to už preboha však... Je to možné, toto! Tak za 0,5 by mohlo být, ne? Dobrá, dobrá robota, Dobre. Tam po strany, čaká si, čo povie on. Čaká, čaká, že zákon hlavný. Dobre, no jasné, ne? Natáši to tam. Zákon, zboj to trošku si cúmni. Teraz Míra, skôr. Ale už aspoň si šance. Postupte to musí. Tam už to mali znevačovat 9,50.
Máš odrazenú! Odrazenú! Však to je tam nával. Ráda, červené, možno ale nemusí. Čo ti? Musí častejšie chodiť. Čo ti? Mám tam ešte 20. No, bo čo to bolo? To bolo ja, tak je. Leží tam vrtvola na zápase. Nový obsah. Brankár, chod si dať gól na sérii. Čo? Ne, netrúfáš si. Ale však máme gól, čo máme teraz ten gól. No na chvíľu, jo. Jo, nevymýšľaj. Pozdravujeme! Rozumom to spraviť. Vyrovnáme domáci tým 1-1 v prečnom gólu hráči tým 11. To bude... Pali, ešte, že ťa máme. Pálo, pálo. Ideme si kopať. O, ty si radši nejko. Kam ideme? 10 na 2 hradu. Pozor, duša. Pozor, duša. Pozor, duša. Nauči to, nechýka. Nevie, je doma. Tak to tak, že ja to tu mám. Tak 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 ja to tu mám.
ti hovorio minule. Možem malo ti vanu, nema ti vanu. Možem sam pokopio uže, malo koji to reći. Štefan je tamo. Gdje mi kohar, uži minula. Kuka je, no. Je to možno. Zdravý pohár nástupí. Vyberajú z košavy, a potom si dajú náspäť. My sme do nich robili aj dírky raz na stavici. Na hlavle aj taký dávali náspäť. To si ešte došiel na týto vytej pocit. Jasné. Tibor. Je to dierá. Tak jasné, no však to je to. Poďme. Po strany ja bych nepustil ten rok. Zero. Bože, jak oný volejbal. To hodil. Áno, nedaj toto neoblieť. To je ono. Nevadí.
krátky, ale je to ticho do brany. Určite bol vnútri, alebo zárovno bol určite. Je! Daj ďalej! Boj, bojuj! Dobre! Tu nikto nejde. Bálo si vnútri, nehraj! Ale. Ne, faulujte. Ne, faulujte.
Lepšie tak je. Jemne to bolo, tak sme hodili už len tomu vedľa neho. Ale to je možno aj dobre. Ale nikde, pozri, nikto nedostupuje. Oh, Fátor z prvej! Ďakujem za pozornosť.
Vrátate prvé minúte, odkrádza hrať hoci číslo 15, Žanadu Pasaža, a náhradu hrá písmo. Rovna kancelárka, ale ja viem, preto sa to pýta. Hrá číslo 13, a tým stále. Ne, je tam, ale... Ja by som na Facebook. Aj, to je nepříjemné. Pozri. Dáme. Ale však, potom ty utrafil, ne?
bránka nebola vysoká. Ten bránka si postavil dobré bránky. Oj, mamo! Teraz to napraví. Rato! Ale je to daleko. Ale je to daleko. Teraz čo? To komu? Ale Je to v pohode, bola pekne kopnita. Dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre, dobre. A GSA, výsadte to GSTV na brako tam robil roky. Demák! No, nehrá. Demák nehrá do kvíle. Nemá obu. Nemôže. Čo dostali inštruktáže? Pán zapisovateľ v červenom.
Čo za vás? Pičo by tu napískal. Kurva. Pavle, opatrte. Mali sme ruku, nepočul si? Vypadu! Jakú ruku? Kde má ruku? Pri tele. Poďte hore! Kurva, pozrieš, pozrieš! Bežte mu tam niekto! Nemá pôžiš to. Nemá nikoho iná. Nepobehnal, nie je ani druhý. Hej! Sedí na Junáckej. Po tých hredinách Poďme Slovač! No pasará. Ale kde? Sem nebol. No! Teraz to vie, keď ho paloval. Oj! Nemáme! Ja.
to tu ešte nebolo. To sa trebalo zase sa behol. Jedame! Ja to je celý Marek. Nie, to je tato, syn, že? To si tato. Domáci hráč číslo 6, Samuel Matulník, nahrával hráč číslo 13, David Jakubec. No David, a ty hovoríš? Ja vidím. Dobre, chlapi! Zakrivo, aby lebo ono... Ne, jedno otočiť stranu. Zakrivo.
tu čo je tam, tu môžeš tak. Poriadne veľký. Ne tak. Ja viem. Ó, lebo otáč tam potom nevedie. Ide hore. Na čo? My vieme. Tak, ale už to stačilo, daj sa. Tak, to nechrodí a schovať. Včera padol, no. Poďme si, my tam rozhlasiť celé. Poďte hrať, pol, pol! Pán rozhodca, hej, smerujme! Poďme dopredu! Leona! Dobre, dobre. Daj, Marku, poďrať! Čo?
Tak bol skopnutý. Naozaj pedeš. Ani moja kosačka tak nekosí. Že nekope. Lebo není interval. Tak si prečítame, čo vám ide to. Marek, osmu sa do Zdravte ho. Nemôže ešte hrať. Neolej, ježiš to dáme. Na dálku ešte. Egročný olej. Nesme na Slovane. Ty sa udržiavaš v pohybe. Čo? To sa je vidieť. Pýtajte sa! Musí vidieť cez tú šípku, tak tam ide tam dole, tam ešte. Potom sa ešte vyserá na to vráte. Vidíme na to. Dobre, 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 dob
prišiel aj kapitán. U ma dvom. Veľmi dobre. Niečo by chcel dobre, ale nejaký to vieš. Ošak nič, ako štúpa. Odeško! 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 Netreba ich nechať, no lebo sa vidí. Daj mu tam. Koľko ešte? 13 minút. Ale nie na to, po, až do 90 je toľko, dobre? Ale jednu stranu. Ty sám si rozbehnutý. Poďme, že je sám. Ešte. Ja ti poviem, keď aj tu druhú tam to musíme jedno. Budú myslieť, že 8 je 19 minút. Vyzuň ho! Ťahaj, Majko, to za to teraz. Dobre, Marti, dobre. Zemo si vnútri! Škoda má nič. Poďte, Marinovo! Dobre. Dobre, už udržíme. Fajn. To udržíme. Ešte jeden! A to sú reči, keď je môj palec. Ne, výhodný. No, výhodný, dobre. Posúva, neukáže. To je ono, to je ono. Ej, hodne. Skočí do autu. Sa volá tento ujo. Poď ešte! Šprinto dole, Maťo, nič ma loví! Poď ešte, daj posledný šprint! Zamoško. Pozri sa! Maj tvoj bok! Lajna! Poď proti! Poď! Skoro dobre! Daj mu to už! Skoro dobre! A nabrán mu na budúce. Ďakujem tomu, že to je druhý kolo tým, že je dnešná Majdorí, to je Majdorí. Ešte Majdorí, to je Majdorí, 3-1. Ďakujem.